Tira bravo. Kiko, Kiko! Ne prechádzaj, vyššie. Pekná. Poď
píše Paťo Milan, hore, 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 poďte za loptou. Sláč prístup, poď hore. Dobrá, pobytí, pobytí, daj! Výborné! Ešte za loptu, poď! Vyššie to vytlač! Nesli tam zadu stopery, vyššie to vytlač! Paťo pána, kde máš hrača? Sám pre seba. Výborná. Nemôže, Lukáš, to bolo iba.
vyššie hore, poď. Roman vyššie. Dobrá Slavo. Nemôže sa stať, že vám preberá loptu 16.
Maťo. Výborná. Ľud, lopta, sleduj si. Máme hraj, hej. Poď, prvá lopta. Dotlačím. Hore. Páčte, hore, poď. To nemôžeš kopať, tak to nekopaj, povedz niekomu inému. Halo, hrať! Zalob to hore! Roman, vyššie! Poď. Temu dohri, Lukáš, sredi záložník, daj, poješme. Poď.
sused, moc chceš dať tú finálku, moc. Thank you.
Čiže pozor na offside. Pozor na offside. Hugo záver. Hral a bol som teraz znova na operačnom stadióne a povedal, že to má ten nezapadný.